Dobrý deň, moje meno je Blažej Černák, počúvate alebo sledujete podcast Dosť dobrý a mojou hostkou je opäť Bronislava Švrčková. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No, ja som vám slúbil, že sa vás pýtam na začiatok niečo netradičné. Už máte pripraveného Valentína? OK. Točíme 2 dni pred Valentínom. Ježišmaria, dobre, že ste povedali, hej. My to akože veľmi doma by som povedala, že nenacvičujeme. Ale som si povedala, že nejaký taký pekný večer by sme si mohli spraviť spolu a niečo iné robiť, ale veľmi sa to u nás neujalo, takže... Ani u nás, ale áno. Stále to ten americký sviatok. Americký sviatok. Že skôr tak, že asi si slúbiť možno, že viacej času na sebe, menej televízora a tak, ale nič konkrétne. A jedno šampanské, máme také fajnové chladničky už asi rok, tam čaká na svoju, zatvorené. Čaká na svoju slavnostnú chvíľu a teda som zvedavá, no možno práve to na nás dojde za 2 dní, tak uvidím. Dobre. Tak to bol taký ten uvoľnený, neformálny úvod. A ideme na dnešnú tému a je to, že zraniteľnosť. No, čo to znamená tá zraniteľnosť? Ja som celkovo nejako dlhodobo tento pojem nemala tak nejak presne ukotvený, len stále sa teda akože o tom hovorí, že je človek zraniteľný v nejakých situáciách, že je to proste niečo, kde by sme mali byť ako keby opatrní na seba. A keď som sa tak viacej začala zaobrať tou témou tých vzťahov a toho všetkého, tak vyplávalo tam vlastne, že bez tej zraniteľnosti tie blízke vzťahy nie sú možné. Takže tam mi nejakým spôsobom sa začalo ukazovať, že pochopenie tých pojmov zraniteľnosti a blízkosti a tohoto všetkého je proste nejaký taký úplne nejaká kľúčová vec, s ktorou potrebujeme pracovať na to, aby sme tie kvalitné vzťahy mohli mať. Takže myslím, že tá zraniteľnosť je schopnosť ísť do tých blízkych vzťahov, ako ja hovorím, s tou koškou na trh. Že častokrát veci, ktoré možno nás zahambujú, sú pre nás ťažké veci, o ktorých sa nám veľmi zložito rozpráva, tak častokrát si nechávame pre seba alebo nejakým spôsobom my nechceme s nikým zdieľať. A vlastne keď uzatvárame tento zraniteľný priestor, treba s partnerom alebo partnerkou, tak nie je možná blízkosť, alebo je veľmi komplikovaná tá blízkosť a my síce žijeme vo vzťahu a ten vzťah v podstate náplňa všetky atribúty vzťahu, bývame spolu, máme deti, ja neviem čo všetko hypo, ale my kľudne môžeme žiť ako keby vedľa seba. Že tam môže chýbať tá hĺbka a tá častokrát býva práve komplikovaná tým, že nemáme preskúmanú tú zraniteľnosť alebo to, ako vnútorne fungujeme. Nevieme s tým narábať. A vyvoláva to v nás obrovský strach, že by sme sa niekomu mali tak nejak odhaliť. Tak ako to máme, ako fungujeme. To je, ako ja chápem tú zraniteľnosť. Určite tam svoje rôzne debaty okolo toho, ale toto je, čo mám ako keby vysledované, alebo jak tomu rozumiem ja. No, je to nejaké slabé miesto v nás, ktoré si možno uvedomujeme a bojíme sa, k tomu sa ešte dostaneme takým tým strachom. Bojíme sa to možno odhaliť, hej? Dobre som to tak nejak zhrnul? Ja to tiež tak chápem, že je to niečo, o čom si my myslíme, že je naše slabé miesto. Hej, myslím si, že je to o tom, čo si myslíme my, pretože ja môžem byť zraniteľná, čo na, ja neviem, možno kariéru, alebo vzhľad na niečo, ja neviem, čokoľvek, čo sa týka vlastne nejakých mojich citlivých vecí a môžem mať kamarátku, ktorá je citlivá na, neviem, možno, že ako ju oslovujú, alebo teda na deti svoje a podobne. Takže táto zraniteľnosť je u každého asi naviazaná na tie citlivé body, na tie body, ktoré sa spájajú s tou hanbou a vinou. Myslím, že o tom sa budeme dneska veľa rozprávať. Takže dovolím si povedať, že všetci sa vieme cítiť zraniteľný. Otázka je, že do akej miery. A teraz ma napadla, aby som nezabudla, v knižke, ktorú neskôr odporúčim, hovorí tá autorka o tom, že pokiaľ necítime zraniteľnosť žiadnu, necítime žiadnu hanbu, tak pravdepodobne sme na nejakej škále sociopata, pretože nie je to prirodzené, aby sme necítili nejakú tú hanbu alebo vinu, alebo občas proste v nejakých situáciách, kde urobíme niečo, čo spoločensky alebo ľudsky nie je OK. Jasné, ale niektorí ľudia to zrejme veľmi dobre skrývajú tú zraniteľnosť, neotvárajú a už ste načrtli, že v tých vzťahoch to nie je úplne ideálny stav. Poďme rovno do tých vzťahov. Tam skončíme vždy, mám taký dojem, že? Potom sa budeme vrácať. Ale dobre, čiže žijem s niekým, som uzavretý a zrejme teda neukazujem tú zraniteľnosť a toto hovoríte, že nemôže dlhodobo fungovať.
Ono je to asi relatívne, že čo funguje, nefunguje, lebo my sa bavíme o tom, že zvonku to môže naozaj vykazovať, že to je v pohode, títo ľudia svoje dokonca prežijú celý život a povedia si, my sme OK, ako keby naplnili sme to všetko, manželstvo, deti a podobne, ale ja možno hovorím skôr o takom nejakom vzťahovom naplnení, kde vlastne v tom vzťahu sa dejú tie veci, to približovanie, vzdialovanie, kde v podstate ten partner je asi ten najbližší človek, s ktorým ideme s tou kožou na trh, alebo kde hovoríme o tej zraniteľnosti a je pre nás kľúčové, že tá druhá strana hovorí a počujem ťa, že chápem, súcitím, zdieľam to s tebou a že je bezpečné takéto niečo priniesť a že nebudeme teda nejakým spôsobom odsúdení alebo zranení. A ak to partnerstvo nemá tú možnosť, aby mohli takto otvorene spolu komunikovať, nie je tam tá dôvera v tú zraniteľnosť, tak ono je to v podstate ako také dva ostrovy, hej, že mám pocit, že tam prebieha komunikácia typu, že kto vyzvihne deti, kam ideme na dovolenku, dobre, čo máme robiť, takže vlastne je ťažko zistiť, že čo sa tam vlastne deje a myslím, že veľa ľudí, ktorí napríklad vyrastali v takýchto rodinách, tak pre nich je to ako keby nejaký tak, nechcem povedať, že normál, to asi nie je úplne správne slovo, ale berú to, že tak toto bolo u nás, naši fungovali, proste akože to je všetko, hej, to je OK. A si predstavte, že takýto človek dojde do vzťahu s niekým, kto zase v tej rodine zažíval tú zraniteľnosť, kde sa tí rodičia opierali viacej o seba, viacej zdieľali a ten bude hovoriť tomu druhému, že ja sa cítim ďaleko od teba, pustím ma bližšie, alebo teda akože otvor sa mi, poď tu. A druhá strana, však tu som, veď sme spolu celý deň, veď stále chodíme na dovolenky, všetko, čo by si ešte chcel, čo ti mám na hlavu vyliesť, hej, že ono vyzerá to strašne jednoducho. Ale myslím si, že uchopenie tej blízkosti a tej zraniteľnosti môže byť veľmi zložité, ak sme to nikdy nezažili. Alebo ak to v tej našej rodine nebolo. My sme sa to nemali odkiaľ naučiť. No, teraz zraniteľnosť, je to slabosť, ale mám tu potom už napísané, že je to vlastne aj sila. A už to tak naznačujete, že v tom vzťahu je to potrebné. Tak ako sa to dá zadefinovať, že čo je silné na tej zraniteľnosti pre ten vzťah? Prečo to je dôležité možno? Je lepšia ešte otázka. Neviem. Je nádherný TED Talk od Brené Brown, ktorú tu budem určite dneska často spomínať, že ona je pre mňa taký guru tejto zraniteľnosti. A v tomto TED Talku ona vystúpila vyslovene tým spôsobom, že teraz idem o ich najtrapnejších 20 minút a že teraz sa idem vám zveriť, ako toto mám. A ona robila teda štúdiu toho sociologického výskumu, kde sa vlastne zisťovalo, aký je ten rozdiel medzi tým blízkym vzťahom a nejakou tou možnosťou prežívania šťastia a fungovania. A ona v tom výskume, teraz dúfam, že to neskomolím, prišla s tým, že vlastne ten rozdiel medzi tými šťastnými partnerstými alebo respektíve tými šťastnými ľuďmi a nešťastnými je tým, že tí šťastní proste to risknú a idú a otvoria to srdce. Hej? To znamená, že proste risknú to a povedia, bojím sa o teba. Bojím sa, že sa rozídeme. Ja neviem, mám strach mať dieťa. Pripojte si tam čokoľvek. Že proste sú veľmi, veľmi odvážni a hovoria teda o tom, čo všetko je pre nich ťažké. A častokrát to býva veľmi, by som povedala, inšpirujúce, že častokrát ten druhý sa pridá, hej, že tá vie, že ja mám z toho to baví a môžeme sa začať rozprávať o tých strachoch, že čo sa tam vlastne deje. A keď si zoberete, tak to je obrovská odvaha byť ten prvý, kto má povedať, vieš čo, ja mám strach, čo s tým vzťahom bude. Áno, ale teraz si predstavte, teraz to ešte zamotám, že niekto sa takto otvorí, ide s tou zraniteľnosťou proste von, má zlú skúsenosť, lebo ten partner to zneužije, ten človek zneužitý ide do ďalšieho vzťahu a tam bum, sa uzavrie. Hotovo, konec. A stáva sa takéto, nie? Určite, viete, na tom asi funguje celý ten priemysel tých vzťahových poradenstiev a všetkého možného, že vyzerá to, že s tými vzťahmi nevieme dobre narábať a je to tak. Aj väčšinou to tak ideme pokus omyl. Deje sa to, že ak máme túto zraňujúcu skúsenosť, pravdepodobne nebude prvá v tom vzťahu, ale možno, že prvá, ktorú si pamätáme s niekým, že sme zažili. Ale dovolím si povedať, že my sme niekde asi podobné odmietnutie zažili aj pravdepodobne aj predtým niekde. Možno, že v kolektíve kamarátov, doma, súrodencov, kde proste aj medzi deťmi častokrát sa vedia zahambiť takým spôsobom, že ty si taký a toto, hambi sa a podobne. Takže myslím, že to je práve ten koncept tej hanby, ale že problém s tým uzatvorením je, že idú a skúsia proste a dostanú takúto nakladačku.
Takže potom je najbezpečnejšia vec spraviť ako obrana, postaviť si proste čínsky múr. Dovidenia, ku mne sa nedostanete. Čo na jednej strane funguje, povedzme si pravdu. Že Ak vás tento rozhovor zaujal a radi by ste si ho vypočuli celý, nájdete ho v online programe Dobrý život na stránke www.dobrý-život.sk.